v Győri v prvom kole stredoeurópskej súťaže družstiev Boxing One Championships komárňanské družstvo Sharks zvíťazilo v pomere 11-5. V druhom kole žraloci v domácom prostredí hostili favorizované družstvo z Galanty. Na našich záberoch sme zachytili momentky z tohto stretnutia. V novej súťažnej sezóne je družstvo trénera Juraja Györfiho značne vymenené, ale aj v novom zložení dosahuje veľmi dobré výsledky. V súboji s družstvom Galanty papierovým favoritom na víťazstvo bol súper. Ale na veľké prekvapenie sa naši borci držali veľmi statočne a zvíťazili v pomere 11-5. René Rajko s Williamom Tankom remizoval. Mikloš Varga presvedčivo zvíťazil nad Ladislavom Matúšom. Viktor Kiraj porazil favorizovaného Patrika Rajčaniho. Jeho klubový kolega Baláš Bačkaj vyhral ako súperov Joker nad Arpádom Klasom. Za družstvo domácich bol Jokerom Zoltán Harča. Nesklamal, presvedčivo vyhral nad Eliášom Lukášom. Z pohľadu Komárna najviac prekvapili Šandor Sabo a Erik Tykanec. Prvmenovaný remizoval s Nikolasom Hoangom a Tykanec zvíťazil nad viacnásobným majstrom Slovenska Dienfeldom. Koncom minulého týždňa bolo na programe už tretie kolo súťaže. Komárňanské družstvo v srbskej Subotici zvíťazilo v pomere 12-6. 16. novembra v našej športovej hale privítame družstvo z Debrecína.